Pripravte si doklady, technický, vodičský, občiansky. Viete, čo ste sa dopustili? Dobrý. Pán Malachovský. Vy čo, nehráte? Ale hrám, len je uhorková sezóna. Kšefty nejdu, tak si takto privyrábam. Zobral som chlapca na výlet. Á, Teo. Ten čas letí. No, o chvíľu nám vyletia z hniezda. Hej. No dobre, k veci. Viete, že ste prekročili povolenú rýchlosť v obci? Aha, tak to teda neviem, no. A ako ste na to prišli? Máme na to svoje metódy. A smiem vedieť, aké? Napríklad obzvlášť obľúbený na meranie rýchlosti je lazar. Myslíte laser? Ale to je hudba budúcnosti. Nie laser. Lazar. Lazar. Aha. A to ako funguje? Jednoducho. Lazar! Buď peši, Paťa. Buď peši. Buď peši. Buď peši. Utrysl som mi paťaky. Je, pán Balachovský, dobrý deň. Dobrý. A čo, vy nehráte? Ale uhorková sezóna, tak si takto privyrábam, viete. Zobral som chlapca na výlet. No, to je, jak ten čas letí, no. Tak. Za chvíľku vám vyletí z hniezda. Dobre, Lazar. Áno. Povedz, akou rýchlosťou vyšiel pán Malachovský? No, pán Malachovský mali, že... A oni že... Tak ste išli, vydal som to. No, ste ochotní zaplatiť blokovú pokutu 5 dukátov? Tak na to, že som išiel... Nie je to trochu málo. Pán Malachovský si myslí, že keď je známy, je aj vtipný. Ale je vtipný. Ale s tým sa nedá nič robiť. Máme urobený záznam. No. Je to zachytené, Lazar to videl. To sa už nedá vymazať. Ja som to videl, pán. No. Dohrávate sa, pán Malachovský. Videl som. No dobre. A čo vlastne... Čo veziete? Ja však som sa zlakol. Secky plesky, tresky blesky, slečna Julianka, jak ste nám vyrástli v Pešti, je z vás krásna slečna. Vili chodník. Pán veľkoplošný sa na vás veľmi teší, už sa vás nevie dočkať. Ten by mi dereš predpísal, keby vedel, že som vás držiaval. Pán Malachovský. Prečo nepoviete hneď, že veziete Kiša, Soňku, Julianku? My sme to urobili za 3 dukáty. Alebo viete čo? Že ste to vy, vymažem záznam. Počkajte, ale vy ste povedali, že sa to nedá. Tak, nie je to jednoduché, ale máme na to svoje metódy. Paťaky, nevymažavajte záznam! Nevymažavajte! A dávajte si po ceste pozor, je tu kopa zbojníkov. Lazár! Nevymažavajte, paťaky! Lazar! Stoj! Daj si nám! Lazar! Stoj! Lazar! Nevymaza!